niet Boha, niet zmyslu, niet žiadnych kritérií som slobodný. Toto depersonalizovanie ženy, mm. e, tomu by sa mali múži vo svojej hlave, vo svojej mysli, srdci brániť v zárodku. Nech to neskončí. To je všetko. To je, to, mm -hmm. je to. Nech to trvá na A to na veky, lebo nikdy neskončí, no to mi podrazilo nohy. Vítam vás pri počúvaní nového podcastu Hľadá sa človečina. Dnes prijal pozvanie Daniel Pastýrčák. Vítaj. Ďakujem, to je podľa toho, čo v tých slovenských rozprávkach býva, že príde k nejakému mesiačikovi, človek sa tam skrie a sa vráti teda ten duch domov, tak hovorí, že človečina tu smrdí. Um, to je častý motiv v rozprávkach. OK. Ktoré napríklad? Uh, No je to vždy vtedy, keď e, u nejakej neľudskej bytosti, nejaký duch, duch mesiaca, alebo nejakej hory, alebo ja už mm. si nepamätám, ale veľakrát som to čítal, že príde nejaký človek a teraz tá žena toho ducha, nevie čo s ním, tak ho ukrie niekde. Mm -hmm. A ukrie ho do ľudskej bytosti. Nie, ne, ne, človeka ukrie niekde, že zapec alebo čo, ale teraz príde ten... Žena, čo to tu je? Človečina tu sme. Tu. <laughs> v podstate áno, keď, je, keď, sme, keď sme tento podcast vytvárali, tak sme sa presne bavili, že hlavne chceme, že hľadať v tých ľuďoch a hostiach autenticitu a nepýtať sa úplne, že čo robí človek, ale prečo to robí, aby sme ako keby rozumeli skôr tým zámerom. <clears throat> no a Oh. Uh, ja som čítal tvoju knihu zaskočený väčšnosťou a odvtedy som ťa chcel na podcast. Ešte som ani nevidel, že budem robiť podcast. Takže <laughs> som rád, že sa to konečne podarilo. Vítaj. Ja uh, v úvode som ťa asi mal trošku aj predstaviť, aj keď uh, si myslím, že ľudia ťa poznajú, ale teda okrem toho, že si uh, výtvarník, prozaik, poet, uh, tak si teda kniaz, uh, respektíve kazateľ. Áno, no kniaz teda... Slovo kniaz sa používa viac v kontekste akože katolickej, pravoslavnej alebo grekokatolickej cirkvi, uh -huh. lebo tam stále ten duchovný akože zohráva rolu nejakého prostredníka uh -huh. medzi Bohom a človekom. V tých protestantských cirkvách nepoužívame slovo kniaz, pretože nejakým spôsobom veríme v tzv. všeobecné kniazstvo. To znamená, že každý človek je kniaz. Uh -huh. Každý má nejakým spôsobom v sebe schopnosť, ak sa otvorí Bohu, sprostredkovať pre toho druhého človeka, tú Božiu skutočnosť. Takže aj ja som kniaz? Áno, ja yeah. som, obidva ja som kniazy. <laughs> ok, takže, ale ty si to aj Tak by sme sa mali aj rozprávať. No? A uh, ok, tak skúsme. Uh, ja si pamätám, keď som išiel uh, takú, tú, takú tú slovenskú túru, tá cesta hrdinou SMP, že keď som uh, prespával za farou v Telgarte, tak ma potom vlastne uh, parárovie uh, manželka pozvala večer na domácu Jahodovicu pálenú v kláštore a tam som si teda posedel aj s pánom Faráram, sme sa rozprávali a vtedy mi došlo, že on vraval, že ako jeho kolegovia sú utrápení životom na fare a že mnohí z nich prepadajú dokonca alkoholizmu, lebo že išli študovať vlastne s tým, že očakávali, že potom budú intelektuálne vlastne kázne môcť mm -hmm. sa ako keby v tomto trošku tak týmto tešiť. No a zrazu ich vlastne círke pošle niekde do Telgártu, mm. kde teda je to publikum úplne iné áno, áno. a zrazu sa musia každý týždeň opakovať a zároveň nemôžu na sebe ako keby nechať vidieť to trápenie, lebo vec, sú pred... áno, áno, áno. vec sú práve farári. Tak sa ťa chcem spýtať, že aké to je byť kazateľom? Posamelosť farára, No, v týchto prípadoch by bolo zaujímavé tiež zistiovať, že, či to bolo, že prečo sa dostali na také miesto. Uh -huh. tí ľudia, že či nejakým spôsobom prekážali, alebo čo, že boli akože odsunutí, lebo uh -huh. to sa tiež deje. Uh -huh. Ale no, ja som to v niečom zažil. Moje prvé pôsobisko, ako teda toho... Nemám rád to slovo kázateľ, lebo uh -huh to ako keby naznačuje, že to je nejaká osoba, ktorá buď prikazuje, zakazuje, alebo uh -huh. odkazuje, by mohlo byť. Uh -huh. ne? Uh -huh. No, e, v Michalovciach to bolo. No a tam som vlastne mal presne ten pocit e, tej lampy z e, rozprávky e, Hansa Christiana Andersena. Neviem, uh -huh. poznáš tú? Pripomeň mi. No to je, to je proste... To je rozprávka o lampe, ktorá mala zázračné schopnosti. Keď ju rozsvietili a neviem, nejakým spôsobom sa jej dotkli alebo čo, tak sa tam za začali zjavovať spomienky tých ľudí, minulé udalosti a tak ona sa stále tešila, že kedy tú svoju schopnosť bude môcť použiť. Uh -huh. Ale celá tá rozprávka je o tom, jak stále čakala, potom nejaký ten starý lampár si ju zobral, lebo už bola stará si myslel, že aspoň oni s tou ženou že ju nejak oživia, uh -huh. ale aj oni, no, nenaplnené to skončí, uh -huh. že je tu lampa Lampi ktorá má vlastne nejaké schopnosti, ktoré sa nikdy nechytá. Neú... <laughs> a presne ten istý pocit som tam mal, že rozmýšľam o veciach, nemôžem nerozmýšľať. Napríklad vtedy bola taká veľká téma New Age, hej, že proste svetové náboženstvo, kresťanstvo, všetky otázky s tým spojené. A veľmi ma to zaujímalo a hľadal som nejaké hĺbšie odpovede ale ja som bol asi jediný v Michalovcia, ktorého to zaujímalo. Takže <laughs> kázne trošku mimo mysu, hej? Áno, ale vieš čo, na druhej strane si myslím, že práve to, že ma tá situácia donútila, m, snažiť sa poroz, porozumieť tým ľuďom, ktorí tam boli. Uh -huh. A v niečom práve tlačený k tomu, aby si tie naj, pre teba najdôležitejšie a najhlbšie veci povedal, tak je jednoducho, aby tomu rozumel úplne prostý človek, uh -huh. vyhol sa všetkým ako je vlastne geniálne. modelom myšlienkovým a povedal to nejak prosto, priamo. Uh -huh. No tak do toho som bol tlačený uh -huh. tých pár rokov, čo som tam bol a za to som vďačný, keď sa dnes na nájdem nejakú kázeň, ktorú som vtedy kázal, som mal zapísanú si vrame. Ale... že ťa to vlastne naučilo, ako keby popularizovať popularizovať uh, aj, umiem, ráz, že... aj keď teda no. asi nemáš rád pop, ako sme sa ano. rozprávali, ale u učilo ťa to také nejakých stručnosti, jednoduchosti. Ano. lebo v tom je istá genialita, zase však, však teória relativity sú tiež tri, ano. Tí, tí, ano. tri písmenka pri tom, čo je za tým, ano. čiže toto to, to, to bol ten tréning pre teba, hej? A tre aj, aj, vieš, aj tá výzva, že empatizovať sa, vieš? lebo v istom zmysle to platí, že ty Ty nemôžeš zrozumiteľne prehovoriť pre iného človeka, mm. kým si do nejakej miery nenastal do seba jeho vnímanie sveta. Mm. Ty môžeš hovoriť úplne, že perfektné veci, ale to ide mimo neho. Niekto iný, kto je naladený na tvoju frekvenciu i pôjde okolo asi. si povie super, ale tento, tento vlastne je vystavený reči, ktorý vôbec nerozumie. Mm. A si myslím, že to je proste úžasné na jazyku, reči a texte, že ona, ono, jazyk nemôže existovať sám o sebe, on vždy je vlastne prostriedkom komunikácie, čiže že ožije až v komunikácii. Uh -huh. že, že vlastne kniha, ktorá je napísaná, sa stane literou, mŕtvým textom a je ilúzia si myslieť, že v tom mŕtvom texte je uložené niečo nemenné. Uh -huh. Až keď tú knihu niekto vyťahne, začne ju čítať, ožije tá reč vtedy, keď niečoho, keď sa tie slova, ktoré číta, dotknú niečoho, nejakej skúsenosti, nejakého poznávania, ktoré sa ale v tej chvíli deje v tom človeku uh -huh. a spája sa to s jeho skúsenosťou, s jeho osudom, zrazu tá kniha odkrýva dokonca nové významy, ktoré možno Na... ani nemala, keď ju ten človek písal. Napadá mi vlastne. <coughs> Prvé, čo mi nejak napadlo, bol, že Orwell že 1974 asi inak by sa čítala dnes, ale stále by mala grády. <laughs> Alebo si vezmi toľký, pán prstenov, mm. ten tým, že je proste... Napisný. Tam sa hovorilo, že tam boli nejaké paralely na Rusko a na Ameriku a že... Mnohí toto... to interpretovali a to už po smrti. Vyadril, vyjadril sa k nejak tomu? On? Tolkien sa nestihol k tomu vyjadriť a ja myslím, že to bolo už po smrti toľký. Keď sa veľa písalo o tom, že vlastne ten prsten je symbolom atomovej bomby, uh -huh. no tak C.S. Lewis, ten najbližší priateľ Tolkienov, ktorý tiež vlastne písal tie ro rozprávky... To som aj nevedel, oni boli, oni boli že partia? Oni boli veľmi blízki priatelia. Ja? Teda autor uh, Narnie a... A autor uh, uh, pána uh. prsteňov. Áno, ale si, e, Luis napísal aj tie... E, tu knihu som od neho čítal, čo tam bol vlastne autobus, ktorý chodil z neba áno, do pekla, non-stop, zadarmo. Veľký rozvod. Hej, hej. Veľký rozvod. No, nikomu veľa nikomu takýto... sa do toho neba nechcelo vlastne. <laughs> Alebo tam nevydržal. Áno, áno. To je celkom taká, akože plodná metafora, hej, hej, v mm. tej knihe. No, ale on napísal, že to je úplne, že mimo, že on teda určite to nezamysľal, ako... Mimo to nie je, lebo... Mm -hmm. Ale že... Tolkien nemal na mysli atomovú bombu. Tom, v podstate Tolkien to je zaujímavé na tom vzťahu s Lewisom, že C.S. Lewis bol ateista alebo teda minimálne agnostik už v tom neskôršom období uh -huh. keď prišiel na Oxford a oni obidvaja s Tolkienom boli že pro, profesormi uh, lingvistiky uh -huh. no a Uh, ale toľký on bol hlboko veriaci katolík, ktorý on bol dokonca jeho, jemu zomrel otec a vychoval ho kňaz. Teda uh -huh. aj mama mu zomrela. Uh -huh. Vlastne nakoniec ho vychovával ako uh -huh. na, taký kňaz. No ale, ale, on vedel toľký veľmi integrovať akože celú tú svoju katolickú vieru do kontextu mytológie uh -huh. svetovej. A tam sa prvýkrát Louis, ktorý miloval mytológiu, ale považoval ju proste za čistú fantáziu, stretol s postojom Tolkiena, ktorý hovorí, že to není len čistá fantázia. Že proste mitológia. To, to, to je, proste symbolický jazyk, ktorým sa rozpráva o takej pravde, ktorú nemôžeme priamo uchopiť. A že v tých uh -huh. mýtoch je nejaká pravda. A že vlastne kresťanské evanílium je v odzovkách mýtus, ktorý sa stal historickou udalosťou. Takže to je ako keby že projektovanie, že ako keby malé dieťa sa pri hre s panáčikmi vlastne si projektuje svoje vlastné traumy, situácie zo života vyrovnáva sa s tým nejak. Že tá kreativita, fantázia je vlastne tiež niečo, čo nezodpovedané otázky človek vlastne projektuje do tých možno asociácií, čo má z umeleckých diel a ja neviem, z detských zážitkov. Tak to, to mám a chapač. ešte viac, vieš, lebo ja si myslím, že jedna vec je, že my, keď hľadáme nejakú hĺbku mm. v živote, tak prvá vec, kde sa ocitneme, je to, čo sa nazýva psychológia. Čiže všetko, čo si spomenul, že mm. naša skúsenosť, záhady nášho emocionálneho života, mm. čo všetko je tam skryté za tými vrátkami, za tými 13mi komnatami, ktoré treba odomknúť. No a tam môže preniknúť psychologický román. Mm. Odkrýva to. Ale tam končí. Uh -huh. Ale za všetkými tými vrátkami sa ocitá to, čo nazývame transcendentno. Uh -huh. To, čo človeka presahuje a jeho individualitu. Aj ako kolektivitu historickú, ktoré nejakým spôsobom zahrňa celý vesmír, ale aj uh -huh. to, čo bolo pred vesmírom, to ničej. A že rozprávať o človeku, lebo keď človek uvažuje nad tým, čo to vlastne bytie je, na čo tu je, ako sa k nemu pod, postaviť tak nevyhnutne, keď je poctivý, sa musí otvoriť tomu nekonečnému, čo ho predstavuje. Uh -huh. A o tom sa dá rozprávať iba symbolickým jazykom. Uh -huh. Čiže v istom zmysle jazyk o väčšných veciach, teda alebo jazyk o Bohu, uh -huh. nevyhnutne musí byť symbolický a mytologický. Hej? No a s tým, keď sa, ja si myslím, že pre Luisa toto bol úplne, že zlomový okamih, práve toto stretnutie s Tolkienom, dokonca sa popisuje nejaký rozhovor konkrétny, kde sa o tom rozprávali. Mm. Keď, potom, keď sa rozišli, tak Louis pochopil, že on už není ateista. Mm -hmm. a, a, tak, takže ich priateľstvo bolo veľmi rozhodujúce a hlboké. Ja som vlastne v období, to bolo, chodil som na umeleckú priemyslovku v Košiciach, v detstve som akože bol konfrontovaný vlastne s vierou. Moji rodičia boli nejakým spôsobom veriaci. A keď som mal asi 13, tak som dospel k tomu, k čomu väčšina detí v tomto veku dôjde. Že neexistuje Ježiško. Hej, že to sú všetko, no, že ako ja rastiem, už nie som dieťa, ja stávam sa dospelý a ten svet rozprávok, do ktorých patrí aj Biblia a kresťanské príbehy, odkladám už. To je, hej. takže a tak som sa dosť radikálne zbúril oči všetkému akože čo s kresťanstvom alebo vierou malo niečo spoločné a hlavne v mene oslobodenie, alebo v niečom si myslím že také formálne akože náboženské prostredie na jednej strane v sebe možno obsahuje istú pravdu ktorú stále nesie že človek je konštituovaný ako morálna bytosť teda bytosť, ktorá je zodpovedná za to, čo robí, ale, a že existuje nejaký rozdiel medzi dobrom a zlom. Mm -hmm. Ale často je to tak formalizované, že práve to, to etické sa zakrýva akúsi formálnou etikou, že proste veci, mm -hmm. ktoré nemajú s etikou nič spoločné, nejaké znaky, mm -hmm. či máš dlhé vlasy, alebo fajčíš, alebo mm -hmm. ja neviem čo, Tam Alebo... z toho sa robí znak <laughs> svetosti mm -hmm. alebo nesvetosti. Mm -hmm. Bol problém moje tričko Guns N' Roses na Bidlickom tábore, bol veľký problém no, pre no, no, tak to sú tie smiešnosti, lebo na jednej strane ti ako keby to prostredie, ako správne hovoríš, že si morálna bytosť, na druhej strane robíš všetko preto, aby si rozoznal, čo je naozaj mm -hmm. etické alebo nie a formálne mm -hmm. znaky mm -hmm. často nahrážkou skutočného vnímania dobrá a A toto ťa tak hnevalo, že preto si to odložil? Alebo ti to prišlo, že detinské? Mne prekážalo alebo... vôbec, mne vôbec to rozlišovanie dobrá a ja som sa chcel oslobodiť. Uh -huh. A v istom zmysle ma môj ateizmus oslobodil, lebo e, ja som bol v tom akož dôsledný. Čiže keďže je všetko len výsledkom chaosu a náhody, e, proste miliardy rokov sa dejúcej e, hmoty bez akéhokoľvek vedomia, e, proste mechanických pohybov, uh -huh. aký je rozdiel medzi dobrom a zlom, aký je rozdiel medzi Pravdou a lžou. Uh -huh. Aký rozdiel medzi láskou a uh -huh. no, Proste Jednoducho je to tak. Je. <coughs> no a toto oslobodenie potom, som potom že si, aj zažil. Že... že si ako keby prijal, pri, prijal to, že vlastne... Že, vie, že z, z môjho pohľadu vtedy uh -huh. uh, rozdiel medzi dobrom a zlom to bola len ilúzia ľudskej civilizácie. A, tá, rozdiel... a, keď, a keď si to potlačil tie predstavia, že, že na čo prišli ostatní, uh -huh. bol si na to ako keby sám, uh -huh. si vlastne sám začal rozlišovať, že čo je dobro a zlo, bez toho, aby si to hľadal odpovede na tieto otázky niekde inde. Hej? No, v tej tá prv... vlastnej prírodzenosti? Tá, keby... tá prvá fáza bola proste jednoducho to, že som to prekročil a prijal som to, že som produktom úplne, že slepých síl. Uh -huh. A to znamená, že všetko, čo sa deje vo mne... Či už to nazývam lásko, tak to sú len chemické reakcie vo mne. Uh -huh. Keď niečo nazývam pravda, to sú len akože nejaké elektrické výboje v mojom mozgu. Ale uh -huh. čo to má spoločné s pravdou? To je uh -huh. len to je li taký literárny trošku... výtvor nejaký, že pravda, láska a sloboda, keď Ale... je všetko determinované. Je to taký nihilizmus trošku, nie? Táto... No bol to nihilizmus. Či? Aj si, aj si aj sa ten nihilizmus prejavil v, možno v nejakej depresii, alebo tak, že ako si sa vtedy cítil možno? Na začiatku nie. Z začiatku som mal pocit, že som sa oslobodil. Uh -huh. Tak konečne proste, nie je Boha, nie je zmyslu, nie je žiadnych kritérií, som slobodný. Uh -huh. Lenže tá sloboda sa ukázala veľmi rýchlo ako úplne prázdna. Uh -huh. Pretože ak sa ocitneš, mal som pocit ako človek, ktorý sa ocitne na púšti, obzera sa okolo seba, teraz si hovorí, že ktorou cestou sa vydám, a zrazu vie, že to je úplne jedno, ktorou každý smer je rovnaký. Mm. Tam, kde neexistujú kritériá, akože tak, ako som ja sa k tomu postavil, a k, tam, kde neexistujú hodnoty, zrazu, zrazu sa sloboda mení na zotročenie. Mm. Ak je všetko rovnaké, tak sa nie je kam pohnúť. Nie je tu prečo byť. Mm. A to som začal prežívať a to sa ukázalo ako neskôršie v tom celom mojom procese, v životnom tých rokoch, že ma to nakoniec viedlo k tomu, že prvýkrát som si nastolil otázku po Bohu, ja sám, už mi ju nikto nekladol. Uh -huh. Ale táto moja skúsenosť prázdnoty a vlastne zotročenia vlastnou slobodou ma doviedla k tomu miestu, kde som sa spýtal, čo keď sa mílim. Uh -huh. Čo ak realita, ktorú označujeme slovom Boh, teda absolútne vedomie, z ktorého všetko pochádza a vníma, nás a dáva zmysel existencii, ale zmysel, ktorá našu ľudskú dimenziu samozrejme presahuje. Čo ak existuje? To bolo strašne znepokojivé, lebo môj ateizmus mi nedal hodnoverný prístup k realitám života tak, ako ku mne prichádzali. Uh -huh. Najviac zo všetkého ma zaskočila skúsená zamilovanosť. Uh -huh. To bola tá, tá farmárka počas jedného leta. No, hej. Pastierka. pastierka. No, zaskočilo... môžeš, môžeš o tom hovoriť viac? Môžem. Že, nie, že žena nemá nejaké, že potom, že a už toľko nie, o tom nehovor, nespomínaj to, ale čo, je to... Nie, nie, nie to, to je akože... Ale bola to proste veľká láska na celé leto, hej? Alebo niečo no. také. Ja by som, ak mám byť úplne, že exaktný, tak by som povedal, že to bolo veľké zamilovanie. Uh -huh. Lebo láske prísudujem ešte iné dimenzie. Uh -huh. Proste bolo to to, čo sa zrodí túžby, ktorú človek v sebe nesie po nenaplnenej, v istom zmysle absolútnej, keď sa stretne s tým impulzom mm -hmm. toho druhého, mm -hmm. ktorý proti mne stojí a ja zrazu mám pocit, že je toto, čo som hľadal. Mm -hmm. To si no, mal koľko rokov vtedy? 18. 18 ročná zamilovanosť, ktorá ako mm -hmm. bola veľmi prudká, bola v istom zmysle veľ, tak rozorvala vtedy mm -hmm. a to bolo krátke vlastne, to vzniklo a zaniklo. Mm -hmm. Hej. Ale e, to, čo bolo vlastne pre mňa vtedy podstatné, bola tá rana, ktorú to uštedrilo práve mojmu sebaistému ateizmu. Mm -hmm. A to bolo práve tým, že no, ja som proste prežíval ten nihilizmus. Hej. To bol môj A mm -hmm. mm -hmm. v podstate aj tá Olga bola taká nihilistka. My sme boli v tom akože veľmi... Ale uh -huh. teda ty... ona teda veriace na ne Nie, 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 Ona bola ateistka, je gremen. Aha. No, ja asi... si myslel, že práve ne, ona bola... Ne, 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 nebola, nebola, nie. Ne. Ona bola nihilistka ako ja. Milovala kamieho uh -huh. a proste týchto vyznavačov absurdity. Študovala na šupke v Brne. Uh -huh. No a um, ja som vtedy, zapamätám ten týždeň, keď som ju na tých lázoch stretol. Tak som čítal Henryho Millera Obratník Rakát, presexualizovaná proste prostě e, naozaj z nihilizmu. Hej, to boli moje knihy vtedy. Mm -hmm. a, a bol som zaskočený. Bol som zaskočený tým, čo sa mi stalo. Že vlastne ten, ten jeden moment je stále vo mne zapísaný, že, ktorý ma naozaj zaskočil. Že e, my sme tam vlastne na tých lázoch na, na, bývali na takej v tom dome a ráno sme si sadli po takú horovskú lipu, ideme raňajkovať a sme sa len dívali jeden druhému do očí a kúzlom tej chvíle, kúzlom toho, že sme na chvíľu naozaj zažili tú transcendenciu zamilovanosti, tak vo mne bol len jeden intenzívny pocit. Vedomie bola. Nech to neskončí. To je, to je ono. To mm -hmm. je to. Nech to trvá na veky. No a to na veky, lebo nikdy neskončí. No to mi podrazilo nohy. Lebo e, môj hlavný, som si vždy myslel, že veľmi sofistikovaný argument v debatách s mojimi veriacimi vtedy kamarátmi na Šupke, mm -hmm. bol, že chlapci, ale nebláznite, že vy naozaj chcete žiť večne. Viete si to predstaviť, že tento banálny, nudný, poloprázdny život, naplnený permanentným, banálnym utrpením z nenaplnenosti, aj v tom najlepšom prípade, že by nemal nikdy skončiť, to by bolo peklo, nie? A oni, Vlastne tam väčšinou na... A vždycky som ja bol hrdý, ak som, som to, to naštrbil. He? Zväčša to bol ten moment, keď si naštrbil, že aj oni zaváli. No, áno, a oni, že nevedeli na to veľmi odpovedať. No a ja som dostal odpoveď ako fáku. Mm -hmm. Lebo zrazu som sa ocitol v situácii, ktorú som nemohol poprieť. Áno, bola to ilúzia, môžem povedať, z hľadiska toho, kým sme boli. Mm -hmm. Ale samotná skúsenosť nebola ilúzívna. Mm -hmm skúsenosť uchvátenia momentom, v ktorom sme mali pocit, že, že sme v nejakom prieniku to, tej subjektivity sa stali niečím jedným. A že to všetko dáva, a to všetkému dáva zmysel, ktorý sa nedá spochybniť. Ale že ten zmysel si od nás vyžaduje, aby to bolo väčšie. To som zažil ako skutočnosť. Mm. Skutočnosť silnejšiu ako všetko ostatné, čo som zažil predtým a potom. A, Takže som bol z toho šokovaný, To bol ako keby prvý krok k tomu, aby si objavil vieru, hej? No vtedy, vieš, vtedy uh, môj obľúbený Hans Christian Andersen ako rozprávkar, tak ja mám pocit, že vtedy na základe tejto skúsenosti som um, prvýkrát pochopil aj jeho príbeh o Snehovej kráľovnej. Hm? Vieš, ako to tam je, že Kaj Gerda, poznáš tú rozprávku? Málo, málo. Gerda akože dva, dve deti, ktoré sa priatelili, spájali ich domy taká pavláč a mali sa radi, ale ten... ale t Snehová královna vlastne tomu Kajovi do srdca hodila to, to pokryvené zrkadlo ano, ano. a on vlastne prestal vnímať rozmer lásky o svete a stal sa z neho čistý matematický mozog. Že proste všetko už len spočítavala. Tak, mm -hmm. A tak raz si pre ňo prišla tá kráľovná odviedla si ho. Mm -hmm. A tá Gerda, ktorá ho milovala, ja vydala na púť, hľadá ho a prejde rôznymi dobrozústami. Nakoniec ho nájde v niekde akože v ľadovej krajine, v ľadovom zámku samého, uprostred teda zámku tej ľadovej kráľovny. A dostal od nej úlohu, že má zostaviť slovo. Jedno, keď sa mu ho podarí zostaviť, takže dostane slobodu aj polovičku kráľovstva. Ale on všetky slova na svete vedel zostaviť a to jedno nevedel. Uh -huh. To slovo bolo väčšnosť. Uh -huh. Keď prišla Gerda a odkriala ho, už neviem, pobozkala čo čo mu vypadlo, to zrkadielko, e, diabolské, z oka, zo srdca, tak zrazu sa to slovo väčnosť poskladalo samé. Uh -huh. A vtedy som si povedal, že ten Andersen to zažil tiež. Láska a väčšnosť sú len dve strany toho istého, tej istej skutočnosti a že spolu súvisia. Jedno ťahá k druhému, ako No, keby. no, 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 no. Uh, Daniel, poďme si zahrať človečinu. Tá, uh, máš dve kartičky, uh, jedna je teda, že kategória muži, druhá, že univerzálna. Uh, sú tam dosť osobné otázky, ja neviem úplne, ja som to nejaké, nič som ti tam nenamiešal, takže mm. možno nás to prekvapí. Ak by tam bolo niečo nepríjemné, iba to prehod na mňa, alebo, alebo ťaháme ďalej, hej? Neboj to. Čo by mali ženy o mužoch vedieť? No nikdy im to nikto nepovedal. No, to je ťažká otázka, teda, lebo je veľmi mm. všeobecná. Ženy, muži. No a ja si myslím, že ja by som na to odpovedal tak, že áno, že existuje kategória ženský a mužský, ale netreba to s tým až tak preháňať. Mm. Že keď chceme porozumieť druhému človeku, tá základná kategória je, že ten druhý je človek. Mm. Za prvé. Za druhé. Že je to jedinečný človek, ktorý tu nikdy predtým ani potom taký istý už nebol. Mm -hmm. Čiže odpovedať na také zovšeobecnenia a o tom, že čo je také mužské. Každý človek má proste nejaké svoje tajomstvo. Dokonca si myslím, že možno to by som A sú také tohoval. nejaké že mužské tajomstva, ktoré možno by mužské... otcovia mali hovoriť cerám, keby Mužské tajomstva, ktoré by mali Napríklad, že máš dceru uh -huh. a keď dospievala, tak možno si ju chcel varovať pred nejakým tým mužským svetom, že aby je nebolo možno ublížené pri snahe mužov zdolať jej srdce alebo čo. Uh -huh. uh, že možno, možno niečo to, takéto? Čo, to, čo nejak teda znamená to, že to je nejaká črta, ktorá vyplýva z charakteru pohlavnosti mužskej. Lebo aj hormonálneho koktejlu vlastne. Áno, áno. No tak ja si myslím, že to, to, čo by mala možno každá žena vedenia, možno to aj vie. Mm. Že ten Martin Pendrich, toto je taký mm. žurnalista český, napísal v komentáre k tomu filmu Nymphomanka, mm -hmm. že my západná spoločnosť čoraz viac žijeme v takzvanej pornografickej kultúre. To uh -huh. znamená, že od mekého toho, že vlastne všetky výrobky musia nejaké po poloodhalené ženy akože nám p predostierať, aby vzbudili v komnoch mužoch uh -huh. záujem, hej, pritiahli ich pohľad. Čo už, ale, po... čo už ale reklamne nefunguje vraj. Hej, hej, no, ďaká Bohu. <laughs> no. Až po vlastne tvrdú porno pornografiu, do ktorej sa vlastne, keď si uvedomím, že súčasné deti sa rodia, akože predpočítač... Uh -huh ktorý jedným klikom môžu sledovať tvrdú pornografiu. Mm. My si možno ani neviem domyslieť dôsledky ako, že toho, že v takom svete vyrastáme, že ako sa banalizuje sexualita mm. a ako sa otrháva od vzťahu naozajstného. Dokonca sa posúva mm. vek, kedy ľudia prichádzajú o, o vlastne o paníctvo, Áno. kvôli tomu, že ako keby netreba prichádzať a netreba hľadať partnerku, lebo všetko je na internete. Áno. Áno. No, v Indii je to ten veľký trend teraz, no? Áno, a že, že vlastne však podľa tých štatistík to má aj taký vplyv na sexualitu, že, mm. že ľudia majú menej, menší záujem, mm. je, že mm. už sa to tam... No ale to chcem povedať, že ženy by mali vedieť, že celý ten akože veľký priemysel a ten, ten spôsob, akým nás naša kultúra v tom hlavnom prúde učí hľadieť na ženu, mm. vyplýva z toho najhoršieho, čoho je schopná mužská sexualita. Uh -huh. Mužská sexualita je sexualita, ktorá je schopná otrhnúť svoju vášeň a záujem od vzťahu, od intimity, od blízkosti. Uh -huh. Ženská sexualita ďaleko viac sa rodí zo vzťahu, z kontextu, uh -huh. kde mám dôveru, kde vzniká nejaký vzťah, asi dôverujeme. Uh -huh. Tam sa otvára aj tá sexuálna túžba uh -huh. a možno, že ženy Vyberaci. by vyberi, mali vedieť, vyberi. že sa... Že Nemali, mali by sa brániť tomu, aby proste podliehali tomu násiliu, mm. ktorá tá dominantne mužská, akože sexualita vtlačila našej kultúre. Mm. Mali by stále znova dávať najavo, ja som tu v prvom rade ako ja, ako život v prvej osobe, kým sa o mňa nezaujímaš, ako o človeka, v jeho byti, ale iba ako o sexuálnu aparatúru tak tak sebe nepustím. No, Nie. možno je to to, čo by som povedal. <laughs> ja by som možno dodal, že e, mám tiež skúsenosť, že, je, že v práci si šéf dovolí povedať niečo absolútne nevhodné kolegyni. A, alebo aj, alebo aj kamarátkam proste v bare, že e, očakával by si, ale že... Akože, Chlap spraví alebo povie niečo nevhodné, teraz mm. že žena sa má brániť. Mm -hmm. uh, myslíš si, že ale je vhodné očakávať, od nej, že sa bude brániť spôsobom, ktorý je vlastne mužský, lebo aby to muž pochopil, tak to potrebuje počuť rázne, mm -hmm. stanoviť hranicu a zároveň ešte do toho risku, ako keby povedzme tá kolegyňa, ktorá aho, má teda aho. to nejakého zvláštneho šéfa, sa ešte môže potom bať ako keby o tú svoju pozíciu a tak ďalej a že naozaj že že ženy sú schopné prejsť desiatimi nevhodnými poznámkami bez toho aby sa čoraz čo čo by len raz dvakrát obránili. Uh -huh. A že podľa mňa aj v tomto by sme skôr my muži mohli uh -huh. im pomôcť aj keď aj keď ja teda ja by som bol rád keby si to že ženy upratovali akože sami že proste uh -huh. normálne že toto si im poslal povedal poslednýkrát. Uh -huh. Toto sa už nebude opakovať a takto sa so mnou rozprádne budeš. Toto keby sa ženy naučili, tak by si ten priestor proste vyčistili. Ale je to také príliš mužské, teritoriálne, čo očakávať ako keby od ženy je trošku také... No, ja si myslím, že... že, je... že ako keby sme chceli, aby oni napravali naše chyby mm -hmm. našim spôsobom. Máš, máš pravdu, ale myslím si, že to je problém, problém ktorý sa týka jedných aj druhých. Hej? Mm. Problém. No to je proste... E, ja si myslím, že to, to, to je jav, ktorý kazí naš, našu schopnosť vytvárať naozaj hlboké a trvalé vzťahy uh -huh. v tom vlastne erotickom nejakom uh -huh. živote. A myslím si, že áno, úplne súhlasím s tým, že v prvom rade muži by mali reflektovať túto slepú časť svojej sexuality. A tu proste... A ten sklon, že meniť ženy na objekt, že mm -hmm. mňa nezaujíma, čo ty si, mm -hmm. čo máš v sebe. mňa zaujíma, aké máš boky, čo aké máš prsia sebe. a, mm -hmm. a vyzliekam ťa vo svojej predstavivosti mm -hmm. a mením ťa vlastne naozaj na, na objekt nejakého slepého hladu. Toto mm -hmm. depersonalizovanie ženy, mm -hmm. e, tomu by sa mali muži vo svojej hlave, vo svojej mysli, srdci braniť v zárodku. Mm -hmm. Existuje to Ježišové, že ktoré znie hrozne prísne, ako, že on hovorí, že bolo povedané, že nestudoložíš alebo teda nevstúpiš do vzťahu neverie, mm -hmm. milstva. Ale ja vám hovorím, že kto sa pozera na ženu s tým prvotným impulzom žiadostivosti, mm -hmm. už to robí. A mám pocit, že on... Prvou presne... začína to myšlienkou to. On označil to miesto, kde my máme strážiť svoje srdce, uh -huh. aby sme videli človeka a nepremeniali ženu na púhy objekt. Na druhej strane si myslím, že... Štyri dohody zase vravia, že nie, že, že je v poriadku pozrieť sa na ženu, nátknúť sa jej krásou, ale uh -huh. potom sa už k tomu človek nemá vrácať a nemá vlastne proaktívne ako keby niečo, uh, nie, nie, niečo konať. Ž, že to je ako, lebo toto, čo vravíš, není to trošku také, že príliš prísne že z čoho vlastne je to také rodisko potom výčitiek, že predsa len ako muž ideš po ulici okolo, prede atraktívna žena, pozrieš sa na ňu, možno sa pozrie na teba, usmieť sa na seba. Je to niečo veľmi čisté, ale pokiaľ... Ty vieš, kedy je to čisté. Vieš, okay. Ja si myslím, že... Pozri. Uh, to je o, o tom, že a aké prisúdime akože váhu slovám, že mm. žiadostivo pozrieť aj čo je v tom greckom texte nového... Za zákon môže znamenať, mohli by sme to čítať že aj s obdivom hľadeť na krásu. Uh -huh. Ale v zásade obdiv nie je žiadostivosť. Uh -huh. Žiadostivosť je, že sa dívam s tým, že už vo mne je vôľa, že ťa chcem. Uh -huh. Chcem ťa ako sexuálny objekt. Uh -huh. Ja môžem a to si myslím, že naopak to je, je ten paradox, že tak nevera tým pádom začína už v tom Áno. tej hlave, he? Určite. Na druhej, na druhej strane, že buddhistickí mnísi, ktorí teda musia žiť uh, uh, v celi aj keď sú no rôzne, Hej. Ne, uh, ne. Uh, tak je zaujímavá, že technika meditačná, ktorú využívajú, keď to na nich príde, teda nejaký sexuálny bud, ne, ne. oni si vlastne uh, predstavujú tú ženu, ktorá ich teda nejak uh, zaujíma, uh, si predstavujú, ju stiahujú z kože, alebo uh -huh. bez kože, uh -huh. že na nej je taká atraktívna zrazu. Uh -huh. A keď to nepomáha, tak si predstavuje dokonca, ako, že jej čreva je plné e, vlastne zvyškov a exkrementov uh -huh. a že takto oni zabúdajú ako keby na svoj sexuálny put uh -huh. To je, keď si čítal meno rúže, mm, od Umberta Eka, no tak to tam, tam je celá páša, že o tomto aj stredoveký. Vlastne bála to som počul, že... Stredoveky mní si akože pestovali takúto. To si... To si nemyslím, že je dobré. <laughs> ale to je iná téma. Ale chcel by som sa vrátiť k tomu, že, že áno, že si myslím, že tie ženy by jednak, vieš, bojím sa, že súčasťou toho, čo sme na nazvali, že diktát mužskej sexuality našej kultúre v pornopriemysle hm? je, ale aj spolupráca žien s tým. Jednoducho, ale... jedna z vecí, čo môžeš urobiť ty, teda, keby... Veď môže... veľa hovoríme o ženách, priniesli sme tu dva chlapy. No, Normálne to možno není fér, ale dokončíme ešte tak teda kľudne povedz. Áno, myslel som to v tom, že, že spolupracujem vtedy, keď to príjmem. Keď mm. vlastne začnem hrať tú rolu toho objektu. Mm. A, vieš, a a preto som hovoril, že to je možno to, čo by som povedal mm. o mužoch ženám, aby si uvedomili, že e, to je hra, v ktorej oni nemôžu vyhrať. Mm príjmu to, čo, čo im podsúva mužská sexualita, že budeš iba obyčajným objektom mojej sexuálnej túžby a toto hraj. A mm. takto ťa chcem vidieť, po videoklipoch chcem ťa vidieť všade takýmto spôsobom, mm. tak by žena mala pochopiť, že ona vlastne stráca samú seba, ak príjme túto hru mm. a mala by tlačiť rôznymi prostriedkami ten mužský svet k tomu, aby ju uznal ako osobu, mm. ako človeka, ako individualitu. Okay. Keď si vraval, že si ako keby maloval mal, maloval dielo ako keby na že cyklus na nejakú skladbu tak asi to je trošku dedičné, lebo veď v filmovej hudbe aj divadelnej hudbe sa venuje aj tvoj syn a zaujíma ma, že aký máš názor, ako rozumieš lebo to je, že ako rozumieš jeho tvorbe čo ti hovorí jeho tvorba a či ju vôbec nejakým spôsobom vnímaš čisto púšťaš, diskutujete o tom, alebo o názor sa vôbec nezaujíma, alebo že ako to máte doma. Nie, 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 tak v tomto my máme ako veľký vzájomný rešpekt a to vyrastlo z, na, z, z našej rodiny vlastne histórie, to ako sme, lebo my sme svoje deti už od malička konfrontovali s touto súčasnou kultúrou. Napríklad nebol to ale asi aj Jonathan, ale Damian, ten najstarší, nespával veľmi. Takže už ako úplne malým deťatku sme mu púšťali Steve'a Reicha, Music for Malent Instrument. To je 25 alebo 30 minút, tak tá sklaba sa pomaličky rozvíja. To by bol tvrdý, No, Ja len chcem povedať, že naše deti vlastne vyrastali v prostredí kde sa stretali s hudbou, ktorá sa väčšinou v rozhlase nehráva. Iné deti, väčšina detí sa s tým nemali kde stretnúť. Tak troška uh -huh. mimo toho stredného prúdu a mimo mimo um, pop music. Uh -huh. a, a mali sme vlastne, že Jonathan, od začiatku mám pocit, že prvý znak toho, že možno sa bude zaoberať zvukom ako takým bolo to, že ako maličké dieťa, keď nás prišla jar a pod, my sme bývali v Petržálke, pod oknami sa rozbzučali kosačky, mm -hmm. sa pritlačil na okno a že oh, mňa fascinovali. No, a keď sme niečo povedali, že tam popijajú vínko, tak sa urazil. Ko, kosci boli pre neho aj kniazy, ktorí tam proste robia nejakú mysterijnú hudbu. Mm -hmm. No a naozaj potom sa stal lovcom tých zvukov, z ktorých začal komponovať tie skladby, však hrála aj na čelo. A potom sa stalo to, že oni... Uh, mám blízkeho priateľa Daniela Mateja, ktorý je hudobný skladateľ, ktorý robí práve tú contemporary new music. New music mm -hmm. On to volá Nová hudba. Mm -hmm. No a... A, no a na, u nás na cukrovej v kostole sme mávali také, že po obede bohoslužby, raz po takých bohoslužbách, ako my sme ešte bývali nad kostolom hore, tak mm. prišiel Daniel a hovorí, že počúvaj, že poď sa pozrieť, čo tí naši chalani robia. robia. Zišli dole a dole v kostole, akože uh, Jonathan vtedy mal taký číro ako na hlave mm. p, s <laughs> violončelom Adam, Danielov syn s bicimi a na mate a teraz tam hrali akože improvizácie. Tak úplne, že malo to, mám pocit, že keby som to mal popísať, tak to bolo ako keby z fúzia punku, minimalizmu a takej divadelnej nejakej expresie, Mm. Boli pesničky také naozaj minimalistické, pánkové, samozrejme, čelo, bicie. A mm. do toho ona tam vykrikoval texty, ako že pomaly idem po ulici, pohľadkal som svoju cicu, no ale pomaly zídem na prízemie, tam na vozíku sa kamož vezie. Mm. Končí to tým, že ukáza, že... Vlastne celé je to o tom, že ten chlapec je na vozíku a umiera. Tak a, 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 no, on mal za... No, on mal vtedy, že 11, Adam mal 10 a začali tvoriť tie piesne. Uh -huh. Potom ich pozvali, akože vtedy bolo ešte, že pod lampou Kušnierik a, uh -huh. a Števo Hryb. Juraj počul tie skladby a bol úplne, že fascinovaný, že to čo je, títo chlapci, čo tu robia. <laughs> uh, tak ich pozvali do lampy a tak sa to stalo celkom tak známe, že počuli mm. ich, tak ich, Mišo Kašťák ich zavolal na pohodu. Mm. Volali sa tu. 12 ročných? Alebo 11 no, ročných? No, mal, Jonathan už možno mal vtedy 12 a Adam 11, vystupovali dvakrát na pohode. Mm. Ako tukán. Je ináč výborné, že hneď tak ako keby v úvode hudobného pôsobenia. No, Mišo troška sa v nich videl, vieš, lebo to boli mm -hmm. texty, že keď mi kráva dodojí, umriem celkom v pokoji. Mm -hmm. uh Keď mi kráva, dodoj, umriem celkom pokoja, a potom tam ďalej spieva. Že. Uh, všetci, všetci sa tešia, že som zomrel práve ja. Preto môj hrob výkal mi. Ja sa na to nenevám, radšej si tam spievam. Pod pomníkami trčal nád, bohužiaľ, Zobral mi jeho brat. <laughs> tak také to, to boli jeho texty. On proste písal v tom čase takéto texty a spievali to tam. No. On, on možno ani nevie, alebo ja neviem, že... Ču, tak ču... vieš, Lásica Satinsky sa u nás počúva. Aha, aha, aha. Tam ten vplyv aha. Bol určite. No, vravím, že ta, takto to vyrastalo a mhm. teda medzi nami bol súlad. My sme boli... Ja som bol fascinovaný tým, mhm, že, mh, čo, čo robia. Vydali aj CD-čko tukán, dodnes ho máme odložené. Mhm. No a tak postupne to smerovalo až k tým elektronickým ako experimentom. Samozrejme, Jonathan mal svojím spôsobom šťastie, že my sme sa aj priatelili s niektorými takými, že výraznými hudobníkmi, ako mm. najvýraznejší vlastne na tej scéne. Marian Vargano, tak to bol rodinný priateľ, takže Jonathan sa s ním úplne že dôverne mohol rozprávať, keď už začal niečo mm. uh, komponovať, tak mu to aj dal uh, si vypočuť párkrát sa stretol s tým, že Marian veľké uznanie voči to, tomu akože mm. vyjadril, čiže ho to pouzbudilo. Niekoľkokrát pred Marianovým koncertom aj hrali ako tukan, ako predkapela. Zapamätám, mm -hmm. <laughs> že na jednom koncerte, myslím, že to bolo v Košiciach, mm. tak Ma Marianko už čakal, že nástupí a oni dohrali a že tam ticho. Zrazu v sale ticho. Že nič, tak on, Marian, že už ide. Že... A nie, lebo oni urobili takú vec, že e, im tlieskali, takže ako dávali prídavok. A prídavok dali, že e, remix skladby od Johna Cagea 4.34. A skladba Johna Cagea 4.34 spočíva v tom, že si zapne budík, môže to byť klavír, môže to byť aj celý ensemble veľký, tam zhromaždí, zase sa posadí, zapne sa budík. A 4.34 minúty, 34 sekúnd, sedia všetci ticho a potom sa vypne budík a je konec kladby. Bo, to bola, tá, a to bola uro... tam niekoľko minút ticha za obete. Je to tento? Nie, to nebolo len to, že on on vlastne, Cage, prišiel s revolučnou myšlienkou, že všetky zvuky, ktoré proste vstupujú do nášho priestoru a keď ich vnímame a keď sa ich zaramujeme a vnímame ich ako hudbu a štruktúrujeme ich, tak, tak všetko môže byť hudbou. Mm -hmm. No a to je jeho známa takáto proste. A oni teda z toho urobili remix, čiže to bolo 2,5 minúty. minúty. A, a Marian vyšiel <laughs> na pódium, lebo si myslel, <laughs> že sa Možná ide hrať. Akože, <laughs> <laughs> ešte nie, je, ešte. Super, že má toľko podporí hlavne v úvode a, a, a sam, veľmi sa mu darí. Ja som teda bol na nejakých koncertoch bez toho, že som vedel, že to je on, iba som sa zrazu pristrel pri pódiu na festival Atmosféra, že čo je za šialenú elektroniku, čo je za DJ, a vlastne presne tam hral tuším aj na violončele. Ja a až, ja som sa dokonca, ne? až potom niekoľko mesiacov neskôr som spomínal, že čo som teda videl, niekto mi povedal, že však to bol piony, nie? Ale vtedy pod nejakým uh, iným pseudonym, on, on tým pseudonymom a vlastne... Usama, Bin, Usama Zink, Usa... no, on niečo mení tie to... nicknámy. Hey, uh, bavili ste sa, že prečo? Či to je skôr otázka na neho? To je skôr otázka na neho... Podľa mňa on si vymenil tie, akože piony stále používa, ale mm -hmm. on mal takú predstavu, že pod pioním bude robiť iný typ hudby, ako ten mm -hmm. Uza Mazing, že mm -hmm. Uza Mazing malo byť tuším viac tanečné, mm -hmm. kdežto ten pion je viac experimentálny. Mm -hmm. ja A my sme tak. s Jonathanom robili aj veľa vecí spolu, že čítanie básni, kde on hrál do toho. Mm -hmm. Mne sa najviac páči možno tá poloha, keď on improvizuje, Takže spája tú elektroniku a lupy e, s tou improvizáciou, s tým čelom elektrickým. Uh -huh. To mám hrozne rád. A, a je dobrý vtedy, keď má takých e, kamarátov, keď s nimi hraje, ktorí majú podobnú citovosť, takého, a priateľ takého Georg, Georgi, e, Gregory, Georgi. No, proste on je o, z Arménska. Opravia nás v komentároch. E, on je uh -huh. z Arménska a on hrá úplne na také tie flautičky. Mm -hmm. Oni napríklad krásne spolu improvizujú. Takže ja mám veľmi, v podstate väčšinu z toho, čo on urobili, mám veľmi rád a teda myslím mm -hmm. si, že aj tá filmová hudba, ktorú robí, uh, sa mi páči veľmi. No. Ale mm -hmm. vyrastla z našej, my v niečom kusovo, vo väčšine prípadov sa takmer akože prekrývame, akože ako mm -hmm. vnímame hudbu. Mm -hmm. Ja vďaka vlastne aj Jonathanovi, zase sledujem tú súčasnú takú tu populárnejšiu, ale predsa experimentálnu scénu elektronickú a takéto veci. Takže mm -hmm. otvorené, otvorené hlavy obidva a navzájom si vymieňate myšlienky. No? no a... No. Uh, aký si detko? Teraz sa mu vlastne uh, narodila dcéra. Podľa mňa som smiešný detko, lebo keď sa na mňa pozrie <laughs> Mila, tak sa furt smeje. <laughs> uh, áno, no. Je to úžasné. <kým> ja si myslím, že na tomto svete nie je väčšie jeho zázraku ako, ako je zrodenie nového vesmíru. Ja, každý nový človek je vlastne zrodenie nového vesmíru, lebo zrazu tu vznikne nové centrum vedomia, ktoré sa dívá na celý svet a klade si otázky, odkiaľ sa to tu vzalo, akom to ide. Mm -hmm. Zrazu je to tu. A ako dieťa, vždy, vždy, keď na ňu, teda vždy keď nevždy, vždy, prehnane nepovedané, ale občas keď v tom styku s úplne maličkým dieť, dieťatkom, tak sa mi vrácia to, čo má na Kristovi v tom období už tej premeny tak veľmi oslovilo. A to, že on povedal niečo, čo mu som vlastne zistil v tej chvíli, že som veril vždy. Že ak okay. sa neobrátite a nebudete ako deti, mm. nikdy neuvidíte Bože kráľovstvo. Ja som celý život nejako vedel vo svojom dospievaní, že čo si strašne vzácne som stratil svojim detstvom, že by som sa tomu potreboval vrátiť, aby som bol skutočný. To mm. Je iba detský pohľad toho prvého úžasu. Kež mm. Nič nemá zastreté vysvetľovaním. Mm. A tým nadradeným pocitom, že niečo vie. Že stojí priamo pred zázrakom existencie. Tak to z tých detí žiari. No a z to žiari možno niekoľkonásobne, lebo ona je neskutočne vnímavá. Každý jej pohľad je proste, vidíš jej v očiach, že on, ona vidí zázrak, že je uchvatená, že na všetko proste re reaguje z tej svojej vnímavej senzitivity. Mm -hmm. No ja si myslím, že deti nám mám Boh posiela na to, aby sme nezabudli na to dieťa v nás, aby sa v nás prebudilo, mm -hmm. vrátilo. Lebo pod, pod rúškom hry s dieťaťom sa aj detkovia stávajú <tým> zase. <tým> Veď, keď budeš, Milo, niekedy stavať Lego, tak možno sa samocitneš v tom, že tie stavebnice vlastne bavia stávať teba. <tým> áno, áno, to už, tak, už to robíme za chvíľu, ale teším mm? sa na čas, keď budeme kresliť spolu. Napríklad, alebo... mm -hmm. no. A aký máš vzťah s nevestou? Teda ty máš nevestu Taničku Pavolfovú. A a teraz vlastne je u vás doma, lebo uh, tvoja žena teda pomáha, kým, kým ona teda asi pracuje. Mm -hmm. Tak uh, ako to máte? Tanečko máme veľmi dobrý, hlboký vzťah, vzájomného rešpektu a dôvery, ktorý sa vlastne paradoxne rodil dávno predtým, ako som ich zozobášil s Jonathanom. Ty si zozobášil teda? Áno. Z Jona... To bolo úžasné môcť ich zosobášiť. Mm. No ale ja som sa s Taničkou Pahofou prvýkrát vlastne stretol alebo dostal do kontaktu cez Juraja Novotu. Mm. Ja som totiž na podnet jednej televíznej dramaturgičky začal písať film. Film, mm. ktorý zavolal, že budeme sa stretať v snoch. Mm. Ten film mal potom taký osud, že um, Keďže som to konzultoval s Jurajom o tom, tak on to ukázal Honzovi maližovi v techách a im sa za tak zapáčil ten scenár, ktorý som ja písal ešte úplne len povietkovým takým. Vôbec som nevedel, ako som má Nebol to technický scenári. scenár, to hej, iba zkrátka príbeh, obsah. Absolutne som nevedel, ako sa to píše. <coughs> <coughs> tak ale oni to narýchlo preložili do češtiny <coughs> a v tej súťaži ako Sasky, čo je na českom levovi, uh, ho vybrali medzi prvých 5 akože, teda scenárov, už sa nedostal do toho trojvíberu oceneného filmu. Mm -hmm. No ale tým to naštartovalo vlastne históriu, v ktorej sa znova a znova pokúšajú natočiť ten film. Mm -hmm. A tam a, mala teda Táňa... E, no, a tá prvá poloha, bola, to bol prvý pokus, tak ona tam mala hrať hlavnú postavu, mm -hmm. Tánička, takže čítala ten scenár a potom ja som čítal v týždni rozhovor s ňou hrozne ma teda tak akože povzbudilo to, že ona povedala, že, že teraz čítala ten scenár a že to je, neviem, či povedal najlepší scenár alebo najkrajšie, ako čítala, že strašne mm. to chce hrať. Takže my sme sa tak stretli. Takže sympatie je svokra vybavené. A potom to pokračovalo, že tak keďže už som vedel, že ona hrála, že teda je v tom projekte, tak Uh, už neviem koľko, 11 rokov na pohode bývajú tie ekumenické bohoslužby. A už sa stalo tradíciou, oh, keďže pripravujem ten formát, že tam vždy vystúpia nejakí herci v krátkom skeči, ktorý uvedie tú tému. No tak ja som zavolal eh, táničku a ja v takom ešte Tonko Srholec žil, tak sme tam zahrali takú scénu ako symbolickú, kde ona predstavovala Krista. Uh -huh. Ja som bol slepec, a Tonko tam nejak to komentoval. Uh, takže ona prišla takto na, na tie bohoslužby na pohodu. Dodnes spomína, že keď sa na ňu pozrel Tonko Šroholec, Sre že povedal, že Tanička. Mala také biele, biele. šaty, mm -hmm. kračovú sukienku. Mm -hmm. A Tonko, že Tanička. Nie je to na Krista pána pri krátke. <laughs> no, a na, te, a na, tej, na tých bohoslužbách Jonathan hral na čelo a elektroniku. Mm, ale to vtedy ako ani nikoho z nich ani napadlo, že by niekedy by mm -hmm. to dvaja ľudia mohli mať niečo spolu. No ale stalo sa. Takže mm -hmm. nás pája aj takýto príbeh nejaký. Aj takže príbeh. Keď, keď Napríklad si... my sme teraz, to musím povedať, to bolo mm -hmm. krásne. sme... Mali aj taký spoločný projekt, však asi ich bolo viac, ale tento jeden spomeniem, že Martin Dúrek, to je taký sochár, urobil uh, takú sochu zrkadla, v ktorom je oko. A, a spolu s Petrom Pavlacom vymysleli taký scenár, že urobiť taký film o tej soche, ktorá je inštalovaná na takom kopci pustom zrkadlenie, kde vlastne nás pozvali nás dvoch kde sa s tam stretáme, rozprávame sa o tom objekte, ale vlastne rozprávame o spiritualite, o duchovne, o meditácii napríklad. Tak existuje takýto projekt, ktorý sme urobili. Je to normé dostupné niekde na internete? Áno, určite. Zrkadlenie sa to asi volá. Zrkadlenie. Zrkadlenie s Taniou Pavlovou a Danielom Pastyrčákom. Dá sa to nájsť. No, Dobre, to som zvedavý. Otianime si ešte zo pár kartičiek, alebo tá? jedno, dve, uvidíme. Tá. No počkaj, tak teraz som... To... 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 Môža si ťahal? Alebo možno robím chybu, že prečo beriem hneď to, čo je na vrchu. Tuto som si mal. To mala byť tá správna. Ktorá nevzým. ťa volá. <s> <s> no. Pri... Čím pre teba bolo výnimočné miesto, na ktoré si spomínaš z detstva? krásna otázka. No, z detstva si spomínam na dve voňavé priestory. Mm. Maštal mm. a pôjd plný sena na to maštalov. Na maštal preto. Maštal je spojená s mojim starým otcom. Mm starého otca, ktorý svojím spôsobom bol veľký Rojko. Bol to Snowdiak, uh -huh. ale vlastne žil v oblakoch uh -huh. uh -huh. a okrem iného mal neskutočnú fantáziu. A my ako chlapci aj s bratom, my sme boli dvaja bratia, potom sestra Jana je už 6 rokov mladšia, ale my ako dvaja chla chlapci, ešte ona možno vtedy ani nebola, už ako malých chlapcov nás tento, ja, tento môj starý otec bral. mal Viem, mali sme krávky, jedna sa volala Malina a ešte jedna, tá neviem ako sa volala. A, a chodili ich pásavať do lesa, Tam do takého brezového hája, zobral. A tam sme si proste sedeli a on rozprával rozprávky o tom, jak sa otvorila hora, ako tam zmizla nejaká srnka. Mm -hmm. Proste blúdili sme svetom fantázie a často to bolo práve pri dojení. On mm -hmm. sedel na stolčeku, poťahoval tie cecky, hej, my sme tam a už vymyšľal. A teraz je nejaký, vzlietol nejaký lietajúci pes, alebo čo z tej hory, dia... no, keď sme blúdili. A vy ste Čiže... tomu verili, alebo sa to vnímali ako rozprávka? Rozprávka, to bolo jasné. Mm -hmm. to, to, to nebolo, že on nám... Nie, nie, on bol rozprávka. on bol rodený rozprávka, a on nemal ne, ne žiadne také, že naučené rozprávky, ale si vymýšľal. Mm -hmm. Čiže to bolo pre mňa akože fakt čarovný svet fantázie. A improvizácie vlastne. Asi si to nechystal dopredu. Nechystal, no. no, no. A ja myslím, Krásne. že toto to je, hej, že toto to v niečom si v tomto nesiem toho starého oca v sebe. Mm -hmm. a, no a potom ten pôj, no hej. Na, neviem prečo sa mi spája s detstvom hrozne, akože to, že sme tam občas spali. Tam sa do, doniesli periny. Mm -hmm. A samozrejme tá môňa sa Na sene? Na sene, hore mm -hmm. na pôjde. A ešte mám také, akože obraz keď sa varil slivkový lekvár, to bolo na jeseň, lietali svetojanské mužky, bola noc, na dvore sa založil veľký oheň a na tom, vo veľkom kotli sa váril ten slivkový lekvár, všetko voňalo, do recha mm. už padali listy. Mm -hmm. a, no, miloval som tie chvíle a teda na to prostredie v vlastne v tej dedinke, kde sa narodila moja mama a kde vlastne ten môj starý otec um, rozprával tie svoje rozprávky. Takže mm. to sú tak narýchlo, keď si spomeniem, že moje chvíle det, detstva. A, mm. aj, aj to, je, aj to je pekný návrat do toho detstva, v ktorom vlastne prichádzaš na to, že, že však ten detko žil a žije v tebe ešte aj v tom tvojom synovi a teraz vidím, že ešte ako tá milá, čo z toho poberie, ale že vlastne to je také, áno, že v, v, veľmi tam vnímam tú, tú stopu toho rodokmeňa. Áno, áno, tak álo. počúvam. Áno. Je to tak, Alebo možno si bol uh, aj od, oveľa citlivejší tým akýsi, uh, no. že si tak ako keby viac pamätáš. Ja si tiež zo starého otca ako keby pamätám veci, ktoré sú mne blízke, ale že ostatné vnúčatá si zase mm -hmm. niečo úplne iné z neho tá, pamätajú. No, no, tak to tak je. Hmm. Tak si pamätáme svet. Tu ešte jednu. Dáme teraz mužsku? No daj. Zase sa nás budú pýtať na ženy ktoré svoje rozhodnutia by si zmenil, keby si vedel cestovať v čase hm. a ktoré by si zopakoval? No tak to je na celý večer. No. Ah. Tak intuitívne prvé, čo ti skočilo. By som zmenil. No určite by som, ak by si mohol, by som zmenil tie veci, ktorými som svojich rodičov zranil. Mm -hmm. Napríklad, otec mal narodeniny, prišiel k nám jeho najbližší priateľ. No a ja som bol vtedy ako v tej najväčšej vývrtke puberty, ja neviem, či som mal 14-15 rokov, mm -hmm. uh, proste um, zoznámil som sa s takou nejakou... Lečnou, ktorá furt vykúkovala z okna a sa usmievala, tak potom som aj u nej bol doma a tam, tam práve v ten večer bola nejaká party. Uh -huh. A ja som z, tej, z tých otec, z narodení uh -huh. na tú party. A uh -huh. kde zapetovalo, sa fetovalo, pilo proste. Uh -huh. A môj otec úplne zranený prišiel tam a prišiel ma hľadať. Mňa strčili do vedľajšej izby potom sa mi vyskočilo k tomu, aby ma nenašiel. Uh -huh. A všetci tí zúčastnení sa od toho ot môjho otca vysmiali. Uh -huh. To bolo hrozné. Keď som to mohol zmeniť, tak to zmením. Uh -huh. Ale jediné, čo som mohol, je, že keď mi to potom časom došlo, vlastne až potom, ako som nejak začal Boha vnímať, tak som ho za to odprostil. Druhá vec, čo som urobil, bola, že v istom konflikte s otcom som mu povedal, že ho nenávidím ako dieťa. A mm. on povedal, že dal mi papier, že tak tu mi to napíš. Ja som mu to napísal. On si to odložil. Mm -hmm. Upli uplynulo množstvo rokov a on niekde mal odložený ten papierik. A to bola jedna z vecí, čo sa vo mne pohlo, keď som začal, teda keď som sa stal kresťanom, začal svet vnímať Bohu. Že mi začali vystupovať spomienky na také veci. Hm? To, to je, je to možné, on to niekde má. Uh -huh. A mal narodeniny, tak okrem toho, že som mu niečo daroval, tak som mu napísal list. To uh mu -huh. to popísal, to pamätám, že toto sa stalo. Uh -huh. Niekde musíš mať ten list odložený. Veľmi ťa prosím, aby si ho roztrhal a odpustil mi. Uh -huh. Toto neplatí. On to našiel a roztrhal. Tak mal to odložené. Mal to odložené. No proste, možno by som našiel ďalšie a ďalšie akože veci. A, skočilo to potom ale očividne do toho, že boli ste si schopní s otcom povedať, že ľubím ťa? Jasné, jasné. Ja si myslím, že e, môj vzťah s otcom bol ten, že on bol naozaj taký prísny a ja by som povedal taký zákonický, taký moralista. Uh -huh. Moralista, veľmi. A mama to tak vždy vyvážovala, že tam do toho vkladala to prijatie. A tak. Uh -huh, uh -huh. Nie, že by on nás nemal rád, ale bol taký, to vyplynulo aj z toho, čo on zase zažil vo svojom uh -huh, živote. No, aj divá... to možno bolo na to vyváženie tej mamy, že sa tak v tomto doplňali? No, nie? no niekedy to bol skôr I, tvrdé konflikt to bolo. Ako medzi nimi, lebo uh -huh. uh, áno, ale však oni mali dobrý vzťah, ale kvôli nám to bolo, že že sa často pohádali, pretože mama vlastne zachraňovala to odmietnutie, ktoré sme dostali od oca v niečo. Mm -hmm. Napríklad, mm -hmm. že môžeme ísť do kina. No, ale pamätať, v pondelok si urobil toto, v útorovko mm -hmm. to, vieš. Mm -hmm. Mama sa na to nemohla dívať, tak nám dala peniaze, povedala, chodte. Tak a mm -hmm. potom sa... na potom Takže... sa doma mohli hey, potom rozprávať. Ako... Takže tak toto bolo. A to je krásne, že nie, že otec ako keby... Ja som to aj niekde čítal, ale neviem, či s tým súhlasím, ale uh -huh. že, že ako keby že otec by mal uh, svoju lásku trošku podmieniovať uh -huh. a vyžadovať kvalitu, lebo uh -huh. v tom prichádza, ako keby v tom dieťa aj nejaké sebavedomie. Uh -huh. Uh -huh. A zase mama by tam mala byť tá milujúca, bezpodmienečná láska, ktorá jednoducho... Uh, že, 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 vlastne, no. že také je to, že keď uh -huh. malé dieťa, ja neviem, že vylezie na strom do nejakej výšky a potom kričí na oca oci pozri, oci pozri, že to je ten, najzdrav, to je ten najzdravší prejav, Áno, lebo on si vlastne chce získavať ale, ale. oca s tým svojim výkonom a že to by tak vlastne malo byť. Áno, ja že, s tým súhlasím. V niečom. V niečom, presne, ja nemám Beže, úplne, že povedané. Uh, Henry Nowen napísal knihu o Rembrandtovom obraze Návrat strateného syna, čo je veľmi ermitaži, hmm. on tam sedel pred tým obrazom a meditoval a napísal o tom celú knihu. A všimol si napríklad, že ten otec, prijímajúci toho strateného syna, že má jednu ruku ženskú a mm -hmm. jednu mužskú. A on to interpretoval práve tak, ako hovorí, že, že celostná láska by mala mať v sebe ten materský, ženský aj ten otcovský aspekt. Zatiaľ mm -hmm. čo otcovský aspekt hovorí, že chcem, aby si bol dokonalo dobrý. Mm. požadujem, aby si smeroval mm -hmm. dobrú. Mm -hmm. Máš pred sebou ako cieľ, ktorú máš smerovať. Tak tá, ten materský aspekt hovorí, ale aj napriek tomu, že tým dokonalým nikdy nebudeš, tak ťa úplne Že Spolu oba tie aspekty e, sú vlastne vyjadrením celej tej Božej lásky alebo tej mm -hmm. lásky, aká mm -hmm. má byť. Aj. Tým, áno, súhlasím. No Ale to som chcel povedať, že potom, keď sa stalo to, že ja som sa stal veriaci, a on si zrazu videl, že akože nepopierateľne v nejakom zmysle kresťanom som, ale je to veľmi odlišné od toho, uh -huh. ako bývajú tí ľudia kresťania aj ako on vnímal, to kresťanstvo on vnímal veľmi zákonicky. Uh -huh. A také rozdelenie, že títo sú takí, tí sú takí. No proste. Bol tam konflikt, bol tam... že schváloval to, že si sa takto rozhodol? Alebo áno, áno, schváloval. Schváloval to, to, len akože bol zaskočený tým, že to moje kresťanstvo bolo fakt iné ako to jeho. Mm -hmm. A potom ešte moja sestra, Jana, tak my sme vlastne zrazu začali predstavať taký nejaký slobodný prúd, mm -hmm. taký, ktorý dovtedy on ani nereflektoval, že by niečo také mohlo existovať. Mm -hmm a postupne ho to začalo premieňať. Napríklad jeden vizuálny aspekt toho bolo, že keď som bol vlastne v tej puberte alebo čo tak, som stále chcel mať dlhé vlasy a otec ma furt nutil, aby som sa ostrihal slušne, hej? Mm. Lebo slušný, poriadny človek je ostrihaný. Tak keď on má Žadná manička. Tak. A on, Ale už keď mal 60-70, tak nosil dlhé vlasy ako tákur. On, hej? <laughs> to, to bol prejav toho, ale to sa prejavilo aj v iných mm -hmm. veciach. Čiže, mm -hmm. Áno, ten vzťah nás nakoniec tým, že sme sa tak zmierili a prijali, mm -hmm. tak nás premenil nakoniec veľmi pozitívnym spôsobom. No. Že v podstate, ako si to, tie otvorené hlavy, čo som vravil, že s Jonatánom to ma, tak áno. máš, tak vlastne aj z tým mocnosti sa ako keby Áno. Rane, áno. nie? Jak sa áno, to... áno, áno. Hm. Ďaká Bohu sa dá povedať, lebo nie, nie, je, myslím si, žiaľ, zistujem to počas svojho života aj v kontakte s ľuďmi, že, že to není pravidlo, že vlastne nejaké tie dobré vzťahy zachované po celý život, rodine, mm. možno treba vnímať ako dar. No je to zácno. To je, je to, to veľmi zácno. zácno. No, Daniel, tak ja ti veľmi pekne ďakujem, že si si našiel čas a že sa o ja ti tieto myšlienky a ja verím, že čas je neúprostný, takže musíme to ukončiť. E, myslím si, že z tohto by vedeli by ešte nejaké 2-3 diely, alebo si minimálne na cigarete ešte dopovieme, ale veľmi, veľmi pekne ti ďakujem, že si teda Ďakujem aj ja. Pozvanie. No a ponechajme to, čo plyne v čase väčšnosti. Ujdeme, čo z toho bude. Asi tak. A nech sa ti dobre maluje teda. Ďakujem.